Na moči z obchodu zabudnite. Toto moči už nikdy nekupuje. Dokonalý dezert. Rýžový lepok, kukuričný škrob, práškový cukor, ovocné pyré, mlieko. Premiešam, má to nádhernú farbu. Zabalím do folie, urobím dierky do mikrovlnky na 4 minúty. Neopálte sa. Do horúceho cesta zapracujem maslo. Na začiatku to má zvláštnu konzistenciu. Vymiesime hladké, elastické cesto. Vonia to ako rýža. Idem si urobiť náplň a toto dám do chladničky. Vyšľahám si smotanu na šľahanie s cukrom. Pridám nakrájané čerstvé čučoriedky. Môžeme plniť moči. Poriadne si tu nasypem kukuričného škrobu. Cesto. Ani nevidno, že je farebné. Rozdelím si ho na 6 častí. Vyvalkáme do misky. Naplním 1 lyžicou šlahačky a 1 lyžičkou džemu. Zabalím do batôšteka. Tento vrch musím dať preč. Košíček si dám na vrch. Prevrátim. Takéto výborné moči si ešte nejedol. Ahojte!